Aha, vitajte. Skôr ako vám ukážem ďalšie krásy nášho kraja, rozhodol som sa, že sa trošku nadýcham čerstvého morského vzduchu z tohto inhalatória. Vznikol iba prednedávnom a ako presne funguje, vám vysvetlím neskôr, pretože teraz si ešte chcem zaspomínať na svoju dovolenku. Pri mori, na jeho šum. Počujete? Vitajte v Oravskej polhore. Severný pól Slovenska, Gajdy či Goralské nárečie. To všetko sú charakteristické črty najsevernejšej obce Slovenska, Oravskej polhory. V roku 2017 získala titul Dedina roka. Obec je obklopená tretím najvyšším pohorím na Slovensku, Oravskými Beskydami a najvyšším vrchom Beskyd, Babou horou. História dediny siaha až do roku 1550. Počas rozhovoru s miestnymi by sa vám mohlo ľahko stať, že sa nedorozumiete, pretože je v obci dodnes veľmi živé goralské nárečie. Polhorčania boli známi aj výrobou šindľov a gajd. Gajdy a gajdošská kultúra boli aj vďaka aktivitám obce v roku 2015 zapísané do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska a neskôr i sveta UNESCO. V Oravskej polhore stretnete gajdoša na každom kroku. Na tento špecifický nástroj tu hrajú deti, mládež, dospelí, dokonca miestny starosta. Náš priateľ Martin sa tejto hre venuje od 9 rokov. A ide mu to výborne však, veď posúďte sami. Medzi prírodné bohatstvá Oravskej polhory patria rašeliniská a jódobrómové pramene. V katastri obce Oravská polhora môžete navštíviť 3 najznámejšie, ktoré spadajú do zóny A s najprísnejším 5. stupňom ochrany. Rašelinisko Polhorská píla, Tisovnica a vďaka náučnému chodníku najprístupnejšie rašelinisko Slaná voda. Práve to patrí medzi floristicky najzaujímavejšie lokality Oravy. Kráčajúc dreveným chodníkom, môžete zbadať mäsožravú rosičku okrúhlistú či vzácne druhy tráv a vstavačovitých druhov nazývaných orchideí. Medzi najelegantnejších zástupcov hmyzej ríše patria vášky. V rašeliniskách často loví napríklad bocian čierny či orol krikľavý. Slaná voda je aj miestom bývalých kúpeľov. Nachádzajú sa tu jódobrómové minerálne pramene. Zdroj liečivej vody je dnes turistom i obyvateľom obce voľne prístupný v altánku na mieste niekdajších kúpeľov. Voda sa môže využívať na liečenie kožných chorôb či chorôb dýchacích ciest formou inhalácie alebo kloktania, obkladov i ako prísada do kúpeľa. Práve táto slaná voda zásobuje už spomínané inhalatórium. Podstatou neveľkej drevenej stavby je cirkulácia slanej vody, ktorá voľne padá cez trnkové rákosie. Vďaka prúdeniu vzduchu dochádza k jej odparovaniu a tým vzniká mikroklíma podobná morskej s blahodárnymi účinkami pre ľudské zdravie. Pravidelným návštevníkom kúpeľov na slanej vode bol aj básnik Pavol Orsák Hviezdoslav. Na svojich prechádzkach pod úpetím Babej hory čerpal inšpiráciu pre svoje diela. Cestička, po ktorej sa prechádzal, bola pomenovaná práve podľa tohto dejateľa. Vydajme sa teda aj my po jambických stopách Hviezdoslavovej aleje, ktorá nás privedie až do hájovne v Rovniach. Idylické miesto v lone oravskej prírody pod majestátnou Babou horou je spojené s osobami dvoch významných predstaviteľov slovenskej literatúry, Pavlom Orságom Hviezdoslavom a Milom Urbanom. V areáli hájovne sú preto inštalované dve literárne expozície. Priamo v hájovni sa nachádza literárne múzeum, ktoré je venované azda najznámejšiemu dielu Pavla Orsága Hviezdoslava Hájnikova žena. V 3 miestnostiach môžete vidieť pracovný kútik s rukopismi, nechýba povestná Hviezdoslavova pelerína, rôzne knižné podoby a reedícia diela. Zaujímavosťou je, že tú hájovňu v Rovniach, v ktorej je dnes múzeum, Hviezdoslav nikdy nevidel. Rodinu Lachovcov, ktorá mu bola pre príbeh inšpiráciou, totiž spoznal v hájovni pod Vysokým. Hájovňa v Rovniach je však rodiskom Mila Urbana, spisovateľa, publicistu i prekladateľa.
Prierez najdôležitejších momentov jeho života a tvorby sa nachádza v druhej expozícii. Zaujímavá je kópia pracovne z čias pobytu v chorvátskom Grobe, ale aj časť venovaná neprekonateľnému dielu Živý bič. Priamo za hájovňou sa týči 300-ročná lipa, pod ktorou údajne Hviezdoslav po svojej prvej návšteve Babej hory napísal prológ k Hajníkovej žene, všetkým nám známy ako Pozdrav. Ďalšou významnou osobnosťou, ktorá hľadala inšpiráciu pod Babou horou, bol maliar Martin Benka, ktorý na okolitých lúkach maľoval a skicoval dokonca aj so svojimi žiakmi. Poetickú prechádzku máme za sebou a čaká nás krásna túra na Babiu horu. Oblečení sme, pripravení sme. Poďme na to. Na vrchol kráľovnej Beskýd Babej hory sa dá dostať zo slanej vody dvoma trasami. Žltá značka turistov vedie priamou cestou na vrchol, červená cez Malú Babiu horu a sedlo Brána. Prvá polovica trasy od hájovne vedie cez les, druhá po upravenom kameňmi vydláždenom turistickom chodníku. Po ceste sa dá prespať alebo skryť v prípade zlého počasia v 3 drevených útulovniach i občerstviť sa vodou v studničke. Babia hora s nadmorskou výškou 1725 metrov zaradzuje Oravské Beskydy na 3. miesto medzi najvyššími pohoriami na Slovensku, hneď po Tatrách a Nízkych Tatrách. Je súčasťou chránenej krajnej oblasti Horná Orava a Babiogorského parku Narodoviego na poľskej strane. Jej masív má tvar písmena V a pozostáva z vrcholov Malej Babej hory a Babej hory, ktorými prechádza poľsko-slovenská hranica. Ak budete mať šťastie, kruhový výhľad na Oravskú kotlinu, Chočské vrchy, Oravskú Maguru či Nízke Tatry vám naozaj učaruje. A zdá najznámejším turistom, ktorý vystúpil na vrchol Babej hory niekoľkokrát, patrí svätý otec Ján Pavol II, ktorému je venovaná na vrchole aj pamätná tabuľa. Hovorí sa, že každý Slovák by mal aspoň raz v živote zdolať Krivaň a každý Oravčan aspoň raz v živote výjsť na Babiu horu. Ak ste tak doteraz neurobili, veríme, že sme vás dnešným vlogom inšpirovali. A pokiaľ chcete objavovať krásy Oravy pravidelne, staňte sa odberateľmi nášho YouTubeového kanálu a zažite s nami na Orave dobre. Teším sa na vás na budúce a dovtedy dovidenia.